Treba povedať, že Ivanka podľa vedomosti, ja som sa aj pýtal, som to zaujímal, je jediná na Slovensku, že nikto profi a salón. A preto to vyzeralo, znelo tak? Hlavne tým partnerkám sa nechce a väčšina toto klientov sú muži, ano, ako som sa dozvedel u Ivanky. Áno, ja som si myslela, tak to bol aj tvoj prípad? Nechcel škrapka? Áno, pred časom. Áno, už nie. Áno, už je to vyriešené. Teraz už nemusí chodiť. Teraz už zo stenu. Ako ste vy prišli na to, že toto by mohlo byť fajn, lebo ja nepredpokladám, že príde za vami klient a povie, mohli by ste ma poškrapkať. Neviem si toto predstaviť, že ako človek nájde túto dieru na trhu. Pomohol mi trošku jeden kamarát, ktorý teda vedel, že sa to robí v zahraničí. Keďže som rozbiehala vtedy také aktuálne centrum, tak som si povedala, že prečo nie, že je to jednoduché, jasne, nič k tomu nepotrebujem, žiadne povolenie. A môžem škrapkať. Tak som si vymyslela celú tú procedúru podľa seba. Ale vy robíte rôzne iné procedúry. Áno. A toto je popri tom. A to ma celkom zaujíma. Či to vy, lebo Zdenka chcela vidieť nechtiky, či to vyrobíte teda rukami, alebo rukami, sú to nejaké hrabličky, škrapkať. A prírodné, to boli moje prvé otázky, áno, keď som volal, že tu máte svoje nechtiky. To sa každý pýta. Tí muži, teda väčšinou chodia muži, oni v podstate sa iba uisťujú, či sú tie nechty prírodzené. Oni by nechceli umelé nechty a nechceli by ani žiadne nástroje. Ja zaspávam teraz. Ale keď, ja to predstavujem teraz. Teda prídu klienti len kvôli tomu, že treba zestoviem proste. Dobrý deň, Ivanka. Prosím vás. Boli by ste nie, taká... to robia uchyláci, Vlado. A to mi vôbec nevadí. Mohli by sme ten rozhovor hovoriť tak, že by ste ma trošku poškrapkali? Však si zaplať. Ale nemám peniaze pri sebe. Môžeme. A prečo práve ty? A prečo neležíš, keď sa musí ležať pri tom? Aj nás Vlado! Je pravda, že klienti pri tom vedia aj zaspať? No zaspia. Ako, určite. Ježiš. Aj takéto zvuky sa ozývajú zo... Niekedy. Až také nie. Vlado, to zase iba uchyláci. Tak to točí. Vlač. Čo povie, dobro, ale čo si doškrabaný? Ako dlho trvá, kým chlap je, že úplne vyškrabkaný? Maximum hodina a pol. Existuje u vás, dajme tomu, aj niečo také, ako že by ženy kúpili vyslovene poukaz, nežiarlia tie ženy? No, toto som bola veľmi prekvapená, pretože som očakávala, že to budú kupovať muži ženám, ale veľmi rýchlo sa ukázalo, že to kupujú ženy mužom a muži chodia nahnevaní, že ženy ich doma nechcú škrapkať a hovoria, že také auto som jej kúpil, hodinu som jej robil, neviem čo, hej, a ona ma nepoškrapka ani 5 minút. Čiže oni sa v podstate prídu vysťažovať na tie ženy, potom počúvam, že aká by som bola výborná manželka, lebo ja škrapkám, lenže ja škrapkám všetky tvoje deti. Aj ja muža, aj všetkých. A vám sa to ešte chce doma robiť potom? Chce. Takže to musí aj baviť človeka. Baví ma to. Baví ma to sledovať, že tomu človeku je dobre potom, že mu je lepšie. Jasne. A odpovedali ste na moju otázku, že čo mu to dá tomu človeku. Takže nie je to žiadne ozdravenie, nejaké rozprúdenie krvi. No, teoreticky to... také psychicko-emočné trošku áno, lebo je to dokázané štúdiami, že naozaj to podporuje tvorbu hormónov šťastia a človek, keď má problémy so spánkom alebo má horšie nálady, tak mu to pomôže. A viete čo, môže to tak byť, lebo Michal, keď prišiel od vás, tak o tom rozprával týždeň, ako to bolo perfektné. Tak verím tomu, že to tak je. Ivi, ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli. Ivanka Balážová, uhádnutá v poslednej chvíli, ale sme za to radi. Máš krátkacie štúdio. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.